Je pre mňa česť a radosť priniesť vám pozvánku na Týždeň židovskej kultúry. Ten začne 9. septembra a potrvá do 15. septembra, takže je to presných 6 dní. Môžem povedať, že pôjde o multižánrový festival, to znamená výtvarné umenie, hudobné umenie, gastronomia a niektoré ďalšie odvetvia. 9. september bol prijatý ako pamätný deň obetiam holokaustu a rasového násilia. Na to nadviaže Festival židovskej kultúry, ktorý bude vlastne oslavou života tých ľudí, ktorí tu žili a tvorili. Bratislavčania budú mať možnosť ochutnať, ovoňať a zažiť židovské jedlá, takisto zažiť rôzne kultúrne predstavenia, výstavy, fotografií, obrazov. Aktivity a podujatia v rámci tohto týždňa sa uskutočnia v múzeách, galériách, divadlách, v koncertných sálach a takisto budú mať presah aj na exteriér. Budeme používať niekoľko lokalít v Bratislave na to, aby široká verejnosť bez potreby zakúpenia vstupeniek sa mohla týchto podujatí zúčastniť. Spomeniem niektoré lokality, sú to spravidla župné priestory, divadlo Astorka, divadlo Arena, synagógy v Senci a v Malackách a takisto Hviezdoslavovo na meste. Takže srdečne vás pozývame. A verím, že spolu so župou pripravíme kvalitný kultúrny program. A verím najmä tomu, že sme na začiatku tradície. Je to v súlade s tou našou stratégiou a víziou otvárať sa širokej spoločnosti, majoritnej spoločnosti, pretože potrebujeme sa navzájom spoznávať. To je ten najlepší spôsob, ako bojovať proti nepoznanému. Tam vzniká ten radikalizmus. Na Bratislave je výnimočné to, že je to taký, ja by som to nazval, že stredoeurópsky melting pot. V podstate ten veľký hrniec, v ktorom sa stretávali rôzne kultúry. Máme časti Slovenska, kde tie kultúry boli naozaj také, že monotematické, ale v Bratislave sa odjak živa kombinovali Maďari, Nemci, Slováci, Česi, Židia, kedysi veľmi dávno ešte aj Rímania, Turci chvíľu, takže pre mňa to je miesto, kde chcem, aby naďalej vládla tolerancia, hlavne v dnešnej dobe, ktorá je naozaj vyšpičkovaná, vyhrotená, veľmi agresívna, veľmi radikálna, tak chcem, aby Bratislava a Bratislavský kraj ostali takým ostrovčekom pozitívnej deviácie.